Spadne ti sánka, ale mlieko, ktoré piješ každé ráno, obsahuje až 400 000 hnisnúcich buniek na liter, stopy krvi a antibiotika. A toto je oficiálne povolená norma. V USA a Európe sa tomu hovoria somatické bunky, ale v skutočnosti je to hnoj z zápalového vymena kráv, ktoré dojú na maximálne možnosti. Moderná dojná krava je biologický stroj, ktorý sa vyžína ako citrón. Namiesto prirodzených 5 až 6 litrov za deň vyrába 30 až 40 litrov mlieka. Víme je neustále zapálené, praskaté, krvácajúce a všetko toto skončí priamo v tvojom pohári, pretože je nemožné úplne prefiltrovať túto svininu. Pasterizácia zabije baktérie, ale mŕtve hnisnúce bunky, čiastočky krvi a zvyšky antibiotík v mleku ostanú navždy. Podľa štandardov FDA je povolených až 750 000 somatických buniek na mililiter. To je približne čajová lyžička hnojavnice na liter mlieka, ktoré si nalejete do kávy. A toto sa považuje za normálny produkt, pretože priemyselný chov zvierat funguje presne takto. Hlavne, aby krava dávala viac mlieka, nie aby bola zdravá. To je sranda, ale tvoje mlieko je plné antibiotík, ktoré robia baktérie v tvojom tele odolné voči liečbe. Kravám na farmách neustále dávajú antibiotika, lebo v napchatých podmienkach a neustálom strese dostávajú mastitis bez zastavenia. Mastitis je zápalivý vymena, ktoré mení mlieko na hnisavú mazavicu a bez antibiotík krava proste nemôže dávať predajný tovar. Chovateľa musia držať karanténu po liečbe, ale mnohí na to kašľú, pretože každý deň bez dojenia je stratené peniaze. Výsledok je taký, že v mlieku skončia stopy tetrmycklínu, penicilínu a ostatných antibiotík, ktoré sa ti dostanú do tela za každým, keď piješ mlieko alebo ješ jogurt. Pravidelné piťanie mikrodávok antibiotík robí baktérie v tvojom čreve odolné a keď ti skutočne pomôcť budú potrebovať liečbu, antibiotika možno nebudú fungovať. Svetová zdravotnícka organizácia to volá jednou z hlavných hrozieb pre ľudské zdravie, ale mliečna priemysel pracuje podľa starého systému, lebo zmena systému je veľmi drahá. Až sa ti zaprdí od toho, koľko hnusia v mlieku hormónov na rast, čo donútia kravy produkovať 6-krát viac mlieka, než je prirodzené. V USA stále majú povolený syntetický hormón RBGH, ktorý nastrekajú kravám, aby z nich vytiahli maximum. Je to ako doping, len pre zvieratá. Tento hormón zvýši produkciu mlieka o 10 až 15%, ale zároveň vracia hladinu IGF-1, insulínopodoba rastový faktor, ktorý spájajú s rakovinou prsníka a prostaty. Európa zakázala RBGH už v 90-tych, ale v Amerike ho používajú pořád a mlieko odtiaľ si spokojne predáva po celom svete. Aj bez syntetických hormónov mlieko obsahuje prírodzené estrogény a progesterón, lebo kravy dojia počas tehotenstva, keď je hladina hormónov na maximum. Tvoj organizmus dostane koktail cudzích hormónov za každým, keď žrieš syr alebo piješ mlieko a to ťa fakt zmení hormonálny stav, hlavne u detí počas puberty. Nejaké štúdie spájajú skoré pohlavné dozrievanie dievčat s požívaním mliečnych produktov, ale priemysel sa na to vysere a pokračuje v navliekaní hormónov do kráv. Zošil som, keď som zistil, že mlieko býva často ružové od krvi a jednoducho ho miešajú s normálnym, aby sa farba vyrovnala. Keď sa vime traumatizuje od neustálej dojky, do mlieka sa dostane krv, niekedy toľko, že mlieko začne byť ružové alebo dokonca červenoté. Takéto mlieko sa volá ružové alebo krvavé a formálne sa nedá predávať, ale v praktike ho jednoducho miešajú s normálnym mliekom v obrovských tankoch, pokiaľ farba nepôjde biela. Pasterizácia zabije baktérie, ale nevyvedie z mlieka proteíny, krvi, enzymy a iné zložky, ktoré zostanú vo svojom balíku mlieka navždy. V USA je povolené určité množstvo krvi v mlieku podľa noriem kvality a považuje sa to za technicky neuniteľné pri priemyselnej výrobe. Predstav si, krávu dohádzajú 3-krát za deň špeciálnymi prístrojmi, vime neustále pod tlakom, koža sa praská, prsníky krváca a všetko to ide do spoločného tanku s mliekom. Technológie filtrácie odstránia veľké čiastky, ale mikroskopické zložky krvi prejdú skrz a zostanú v produkte, ktorý si kúpiš v obchode. To je úplne napalujúce, ale mliekarenský priemysel to všetko skrýva za pekných reklamami s krávami na zelených lúkach. Realita modernej mliekarennej farmy sú obrovské haly s tisíckami kráv, ktoré nikdy nevideli trávu a celý život stoja v boxoch na betóne. Krmia ich geneticky modifikovanou kukuricou namiesto trávy, pretože je to lacnejšie, hoci krávsky žalúdok vôbec nie je prispôsobený tráveniu zrna.
Od takéhoto krmiva krávy ochnievajú, dostávajú acidózu, vzdutie, vred a musíte im neustále aplikovať antibiotika a lieky na bolesť, aby fungovali. Priemerná dojná krava žije len 4 až 5 rokov, namiesto prirodzených 20, pretože jej organizmus jednoducho schorí na záťaži a chorobách. Keď krava prestane dávať dostatok mleka, pošľú ju na porážku a urobia z nej lacnú mäsku do hamburgerov a krmivo pre zvieratá. Ak ťa to všetko nezaujíma, môžeš prejsť na rastlinné mleko alebo hľadať farmerské mleko od kráv na voľnom pasienku, ale ani tam nie sú žiadne záruky. Mliekarenský priemysel je obrovský biznis s miliardovými lobistami, ktorí blokujú každý pokus sprísnať štandardy alebo čestne povedať ľuďom, čo sa deje za zatvorenými dverami fariem.